Tak, zdravím vás přátelé. Malinko malá změna. Meníme stavebniny za Izomat, specialista na izolace. Tým pádom budem kupovať polystyren tady. Dík. Naschle. Perfektně, super. Naloženo. Teď som spravil nákup na 500 a dostal som čo? Míču. Tak si ho teraz dám, protože je strašné tepličko, ako v pekličku, a volím na stavbu. Marečku, my ťa zdravíme z Horných Mladoníc, dneska sme si poriadne makli, čistili sme jarky. Nikto dneska nevládze, jediný Dodo, najväčší chalan, najviac vládze, najviac energie má, tak si povedal, že si pár zhybov za teba spraví. Takže Dodo,
Poďme na to. Idem na to. A nie hočo, hej? Jednou rukou. A ešte jeden odkaz od chalanov, že aby si už mluvil spisovne slovensky. Čau. Od východu sa sem ženie nejaká bouřka. Je to vidno. Takže pokusil som sa zabezpečiť střechu nejakým igelitem, ať nám do toho nezatečie zbytočne. No, som zvedavý, čo tu zostane po tej búrke. Asi to bude hodne zajímavé. Takže dneska chvíľku voľnosť, pretože pršalo, takže pracujeme teraz na EPE. EPA dostane nové tehlice a vzadu musíme nastaviť trošku odklon, pretože mi to papá pneumatiky. Mára má čas čekat, než mu to tady upravíme. Čo mám? Čas. Furt flákáš.